že so všemožnou bdelosťou, alebo predovšetkým, hej, predovšetkým, čo znamená predovšetkým? Pred všetkým. So všemožnou bdelosťou, čo rob, ochraňuj, alebo chráň svoje srdce, lebo z tvojho srdca pramení tvoj život. Amen. Je to, je to veľmi kľúčové. E, mnohí ľudia, ja neviem, chránia svoje auto, chránia svoj dom, dajú si na ňo poistku, e, zamykajú dom, väčšina ľudí, uh, uh, ja neviem, uh, chránia niektorí ľudia, ktorí majú majetky, peňazí, mnoho diamantov, zlata, majú trezory. Proste chránia to. Hej? Chránime svoje deti, chránime, čo, nám, čo máme radi, človek chráni a uh, chránime mnoho vecí, hej, na ktorých nám záleží. Uh, zuby si čistíme napríklad. Uh, mnoho robíme divných vecí, aby sme chránili, <laughs> čo nám je uh, uh, vzácne. A teraz písmo hovorí, že predovšetkým treba chrániť jednu vec. Predovšetkým treba dať stráž k svojmu srdcu. Uh, písmo hovorí, že stráž k svojmu ústam treba dať, aj o tom sme minulo hovorili, ale že chráň svoje srdce. Predovšetkým. Že je dobré, že zamykáš dom, keď ideš auto, že máš trezor, ale... Predstav si, že to všetko chrániš. Chrániš svoju rodinu. Uh, Uvádza, čo máme v církvi. Uh, ktorí nás tu chránia spolu za <laughs> Ale, uh, ale uh, čo je dôležité? Chrániť svoje srdce. Lebo z našho srdca pramení na život. Hej. Minule, len sa vrátim, ktorí neboli, tak minule sme hovorili o tom, že Boh je dobrý, že má dobrý život pre nás. A napríklad, človek nevie prežiť dobrý život, ak vo svojom srdci nemá takýto obraz o dobrom živote. Hej. Napríklad náš život nepramení z ekonomickej situácie na Slovensku, vplýva na ňo, ale nepramení. Na život nepramení z, ja neviem, politickej situácie, má to vplyv, hej, náš život akej kvalite, aký dobrý bude na život, či duchovne to zoberieš, či materiálne, či akokoľvek vzťah. Náš život pramení z našho srdca. Hej? A preto napríklad, čo hovorí písmo? Aby, čo znamená strážiť si srdce? Napríklad, aby sme zachovali uh, radosné srdce, lebo písmo, že radosné srdce je liekom pre celé naše telo. Alebo že radosť pánova je našou silou. Preto hovorí, nebuďte smutní, nebuďte nešťastní, ale vedome, vedome, proste sa povzbudzujte, radujte, Radosť pánov je našou silou. Čiže chrániť srdce znamená napríklad, že ochraňuješ svoju radosť. Hej? Napríklad uh, chrániť srdce znamená, že chrániš správny obraz o sebe samom. Hej? Lebo v tvojom srdci je nejaký obraz o tebe a ty dorastáš do toho obrazu. Hej? Napríklad, uh, uh, keď človek ide také takej církvi, kde hovoria, že, že sme hriešnici že, že síce spasení, ale stále hriešníci. Biblia hovorí, že sme spravodliví ľudia, že sme synovia Boží, cery Boží, že koho si vyslobodí, ten je slobodný, že všetko vlázeš v Kristu, že dorastáme do podoby Krista. A ty sa vidíš, že Kristus žije v tebe, že si cera Božia, že si syn Boží. Vidíš sa, že máš autoritu v mene Ježiš, vidíš sa v duchu, v srdci, ako kladieš ruky na nemocných, oni sú uzdravení. Je tento seba obraz v tebe, že si syn Boží. Aj keď padneš do hriechu, zhrešíš, zlyháš, tak nepozráš na seba cestu zlyhania, nedovolíš, aby diabol implantoval do tvojho srdca ten obraz, že si, že si taká špina, že si taký zúfalec, že jaký si ty syn Boží, pozri sa, ako ty žiješ, pozri sa a chce ti ukázať na tvoje zlyhania. A keď sa mu podarí takýto obraz ustanoviť v našom srdci, postaviť takýto obraz, vytvoriť taký obraz, človek dorasta do toho obrazu, ktorý má vo svojom srdci. Hej. Uh, hovorili sme o tom, že viera, o tom ešte budeme hovoriť, vyrasta z našho srdca. A viera a naše myslenie je veľmi prepojené s obrazom, ktorý, ktorý o, o sebe máme. Napríklad sme spomínali Gedeona však, že, že, že prišiel k ňom pán a hovorí, že Gedeon že silný hrdina. A Gedeon pozera, že kde, kto? A hovorí, že ja som, ja som z najchudobnejšej rodiny, z najchatrnejšieho rodu, ja som taký nikto, ja toto, to, ja... Hej. E, on dorastal do toho obrazu, preto nič hrdinské dovtedy neurobil. Skrýval sa pred nepriateľmi, tam daňové úniky nejaké riešil, hej, uh, pred Midiáncami uh, uh, pšeničku uh, mlátil, hej, ale, ale ve, veľký hrdinský čin neurobil. Ale keď pán zmenil tento obrazňom, hovorí, oh, že tu si silný hrdina, išiel a ešte tú noc zboril modly, hej, v záhrade svojho otca. Potom, potom išiel a uh, pekne sa postavil v nepriateľskej armáde a tak ďalej. Prečo? Lebo sebeobraz je dôležitý. Ja len trošku nadviezujem na to, čo sme hovorili, aby tí, ktorí neboli, aby sme sa dostali na rovnakú voľnovú dĺžku. Veľká sila je v srdci človeka. Hej. V srdci človeka je napríklad táto schopnosť vytvárať obrazy, sebaobraz, do ktorého človek dorastá. Napríklad, neviem, čo som to spomínal minule, zoberte si prvý hriech, prvý pád do hriechu, hej, Adama a Eva, Uh, oni jasne mali slovo od pána, že, že, že nebudete jesť z toho stromu, lebo zomriete. Oni mali obrovskú bázen predtým tým, vôbec to neriešili. Ale prišiel had, hej, začal proste diabol jednať skrze hada s Adamom a Zevou. Uh, a, a tam potom vidíme jednu vec, tam čítame, že a Eva videla, povedz videla, videla, zaujímavé, on s ňou hovoril, a ona videla, že bolo by dobré, že bolo by dobré, bolo by dobré jesť zo stromu, lebo diabol je e, povedal, že budete ako bohovia. Hej. Povedal, že Boh niečo také skrýva pred vami, ale keď zješ z toho ovocia, tak vtedy sa všetko dozvieš. Hej. Proste nie, nie, niečo skrývajú pred vami, títo, tieto nebeské bytosti, ale keď zjete z toho stromu poznania dobrého a zlého, budete ako bohovia, budete nezávislí, nebudete závislí od Bohu, od Boha budete konečne sami svoji. to, to, to je to je princíp riechu základný, že nepotrebuješ Boha k životu. Svoju múdrosť, sílu svojich rúk proste, hej. Svoju múdrosť, šikovnosť a potom to tak vyzerá však. No, a, čiže ona videla, hej, a čo videla? Že strom je lákavý a jedla z neho proste tam, keď febrečne čítaš ten text, vidíš jednu vec, že tie slova, ktoré hovoril nepriateľ, tie slova, ktoré hovoril diabol, namalovali jeden obraz do ich srdca, a ten obraz bol, že wow, keď zjem z toho stromu, konečne sa oslobodím z so tohto rajského náboženstva. Konečne budem žiť život. My si budeme vládnuť sami. Teda ja Adamovi. <laughs> a tak ďalej. A, nebude už Boh vládnuť nad nami. A tak ďalej. Budem ako Boh. To bude krása. A teraz, čo len chcem povedať, ten obraz si predstav, akú mal silu, že ona videla, a normálne je napísané, že ju to ťahalo, že ju to lákalo, že ju to normálne zmagnetizovalo a to, že videla, že wow, aké to bude, vidíš, takto pracuje diabol, ale takto pracuje aj Boh. K tomu ešte prídem za chvíľu. Uh, napríklad, napríklad, preto daj pozor, uh, aký obraz chce nepriateľ namalovať do tvojho srdca. Prečo o tom hovorím? Sme prečítali ten text. So všemožnou obdelosťou chráň svoje srdce, lebo z neho ti pramení život. Uh, uh, nepriateľ chce vždy namalovať obraz hej? napríklad, uh, niekoľkokrát zlyháš chce ti ukázať, nikdy v tej oblasti neprelomíš, toho zlozvyku sa nikdy nezbavíš, uh, tieto a tieto veci v manželstve nikdy nedosiahnete, proste tvoja firma nikdy nebude úspešná ty, vaši boli chudobní, ty budeš chudobný nevieš vidieť obraz uh, uh, on nakreslí ti obraz chudoby, takého zadlženého života do konca života, hej? proste obraz porážky, neúspechu uh, uh, vykreslí ľuďom dostanú CT, rengen, niečo, proste diagnozu, vykreslím obraz, je koniec. Nahmataš si hrčku a už vieš, už ti nakreslí obraz, ako to celé dopadne. A, a tie obrazy sú silné. Hej? A, a, preto nás písmo varuje, so všemožnou bielosťou chraň svoje srdce, lebo z neho pramení život. A na základe toho obrazu a sebeobrazu, ktorý máme, potom premyšľame, o tom sme hovorili v minulých myšlienkách. Na základe našich e, e, myšlienok potom hovoríme slova a tieto slova veľmi silne ovplyvňujú na život. Písmo hovorí, že život a smrť sú v moci jazyka. Že jazyk je kormidlo, ktorým udávaš smer svojho života. Ale tie slova a tie myšlienky vyvierajú z toho seba obrazu, ktorý človek má, z toho obrazu, ktorý diabol namaloval na plátno tvojho srdca. Ale na plátno tvojho srdca nemá malovať diabol, ale na plátno tvojho srdca máš malovať ty pod inšpiráciou Svetého Ducha. Iné obrazy. Aký obraz maluješ? Napríklad, že si Boží syn, Božia dcera. Uh, ako žiješ v Božom pokoji, rozmýšľaš nad tým, ako Boh požehná tvoje manželstvo, tvoju rodinu, čo dosiahnete, snívate proste. Ľudia zabudli snívať. Potrebuješ snívať sny, hej, ako to bude s tvojou rodinou, s tvojim manželstvom, s tvojim životom. A, a to treba dať pozor, to sme minule hovorili, že dať si pozor, kto nepočul minulý odkaz, naozaj sa k tomu vráte, uh, nebuď, po, uh, ako sme to nazvali, že myslí len pozitívne, myslím, tak sa to volalo. Uh, naozaj veľmi silne to vplyvní život človeka. Tieto obrazy, ktoré sú nakreslené, uh, dovol Bohu, aby on nakreslil obrazy. Hej. Napríklad Pavol píše, Pavol hovorí, že uh, nakreslil som Krista pred vaše oči, Hej. toho ukrižovaného. Uh, Galatianom píše. Hej. Uh, to neznamená, že Pavol tam ikony kreslil. Hej. Uh, on slovami, kázaním, takým spôsobom kázal, že v ich vnútri bol vymalovaný Kristus a oni videli ten obraz, že keď Kristus zomeral na kríži, on niesol naše nemoci a preto mohli byť uzdravení. On niesol našu chudobu, preto mohli veriť to, že Boh požehná prácu, všetku prácu ich rúk a budú mať úspech v tom podnikaní, ktoré robia. Napríklad videli, zrazu Pavol im namaloval nielen Krista ukrižovaného, ale aj Krista vzkrieseného, ktorý nie je len Kristus vzkriesený, ktorý je v nebi u ale namaloval im obraz Krista, ktorý je v nich a ktorý skrze nich chce žiť a prejavovať sa. Že skrze ukázal, zrazu Pavolím namaloval obraz Krista, Pavolím namaloval Jana 15. kapitolu, že on je vinič, a, a, pán je vinný kmeň, a my sme a, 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 tie konáriky, ktoré prinašajú ovocia, že tam jazda prúdi, a že Kristus nás nadej slávy. Hej, ako my keď kážeme, napríklad, my sa povzbudzujeme, hovoríme o raste církvy, o prebudení, a takým spôsobom hovoríme, že napríklad, keď ideme na ulicu, tak vidíme to, čo povedal Ježiš, že polia sa belejú k žatve. My nevidíme ten obraz, ako niektorí ľudia hovoria, ja dnes žijeme v ťažkej dobe, ľudia nechcú Boha. A proste, keď ľudia s takým postom idú potom na ulicu, do parku, no tak dneska nikto nechce Boha, dneska ľudia sú ateisti, dneska sú ľudia plní hriechu, proste žijeme v dobe odpadnutia. A ľudia majú taký obraz o cirkvi, o prebudení, respektíve neprebudení. Majú obraz o apostázii, očakávajú veľké odpadnutie. Ale ani to veľké odpadnutie nemôže byť, keď najprv nebude veľká církev, vieš? <laughs> Dobre, žartujem. Čiže, uh, vraciam sa k textu, že so všemožnou bdelosťou chráň svoje srdce, lebo z neho ti pramení život. Hej, nedovol diablovi a keď aj namaloval tieto obrazy, tieto obrázky, nesnívaj na základe tých obrázkov. Vyresetuj ich, vygumuj ich, vymaží ich, pošľab ich, uh, spál ich, hej. Každá rastlina, ktorú nesadil otec, má byť vykorenená. On chce zasiať semeno slova do tvojho srdca, aby tá rastlinka vyrastla. Rôzne spôsoby hovorí písmo, podobenstva na to používa, napríklad rozsievanie, alebo, toto to, to, malovanie hej, Predoči. Ale len na tej eve som chcel ukázať, že aká to je sila v tom, sila toho obrazu. Hej. Uh čo nám povie expert na, na zdravú výživu a cvičenie. E, kedy človek začne skutočne cvičiť, chudnúť, kedy začne makať na sebe, najprv musíš mu pomôcť vidieť obraz však, že ako mu to pomôže, ako bude vyzerať, aké všetky benefity sú z toho. Nie? A tak ho namotivuješ, že aké toto docieliš, vec je vyhratá. Už potom len mu ukážeš, že, že, že túto napravo, nalavo, chyť toto takto a už to ide. Ne? Tak. Takže proste takto funguje človek. Hej? Takto bol človek stvorený, preto so všemožnou bielosťou chráň svoje srdce. Hej? A potom ty mu dáš, že čo má jesť, ako má cvičiť, párkrát sa mu to nepodarí a už má taký obraz o sebe. Ja to nikdy nedám ja to nikdy nedám. A takto sú ľudia otrokmi zlozvykov, otrokmi rôznych poviazaní, ale keď začnú snívať na základe Božieho slova, že koho syno slobodí, ten je skutočne slobodný. A človek začne rozmýšľať, ja som skutočne slobodný. Fakt, Biblia hovorí, že ja som slobodný. A začneš sa vidieť, začneš sa zrazu vidieť a teraz ti pomôže malovať ten obraz. Ty sa zrazu vidíš a teraz sa vidí takého takú, že ty si slobodný od pornografie, od fajčenia, od drog, od nečistých že si slobodný od lakomstva, si slobodný od čohokoľvek, čo ťa povezuje. Amen. Lebo kým neuvidíš, že si slobodný v Kristovi, nikdy nestúpiš do tej slobody. Pokiaľ veríš, že si poviazaný, budeš poviazaný. Keď uveríš, že koho syn vyslobodil, je skutočne slobodný, začneš úplne na seba pozerať a keď padneš dvakrát, trikrát, nevadí, pokračuješ ďalej a toto je kľúčové, toto je dôležité. Amen. Takže toto vôbec není téma, o ktorej som chcel len hovoriť. Len som sa trošku e, zasekol v slove, že je so všem všemožnou bdelosťou chrániť svoje srdce. Lebo srdce má nádhernú schopnosť snívať, vytvárať obrazy. Hej? E, a to formuje náš život. Povedz, so všemožnou bdelosťou. Predovšetkým budem chrániť svoje srdce, lebo z môjho vnútra, z môjho srdca pramení môj život. A ja vás sem dnes bratia a sestry, aby sme mali dobré a čisté srdce. Aby, e, lebo viete, napríklad je to podobenstvo o rozsievačovi a o pôde štyroch, ja sa k tomu ešte vrátim. A hovorí tie rôzne druhy pôdy, ktoré neprinesli dobrú úrodu, ale tá štvrtá bola dobrá a hovorí, že to sú tí, ktorí v dobrom a v čistom srdci zachovávajú Božie slovo. Amen. Je potrebné mať čisté a dobré srdce. Záleží na kvalite nášho srdca, záleží na tom, ako pracuješ so svojím srdcom. Niektorí kresťania to majú za frázy a nevedia, čo to znamená pracovať so svojím srdcom. Nevedia, že čo, čo, čo so svojím srdcom. A to je kľúčové, a dnes budeme o týchto veciach hovoriť. Uh, dalo by sa veľa vecí hovoriť, čo sa týka srdca, ale uh, napríklad ja poviem, veľmi, veľmi duchovný život človeka závisí od jeho srdca. Hej. My tu hlavne na západe sme intelektuálni ľudia hej, a proste vyzdvihujeme intelekt. Sú zasa ľudia, ktorí sú takí emocionálni, vyzdvihujú emócie, ale život človeka nevytvára ani to, ako, i keď minule sme hovorili, že je dôležité, ako premyšľáš aj emócie, ale uh, život človeka sa začne meniť podľa toho, ako je dotknuté jeho v srdce a čo sa deje v jeho srdci, lebo zo srdca pramení život. A to nie sú ani emócie, to nie je ani intelekt, to je niečo o mnoho hlbšie. Srdce je úplne centrum, je to zdroj života, prameň života v človeku. A vďaka Pánovi naše srdce už nie je v temnote, naše srdce je už znovu zrodené. Hej, máme nové srdce, ako hovorí Pro Gezechiel, že zoberiem to kamenné srdce a dám im srdce mesité, dám im nového ducha, nové srdce. Hej. A naše srdce už nie je v temnote, vďaka pánovi, už, už, už je mesité, ale budeme hovoriť o procese zatvrdnutia, ako diabol pracuje na tom, aby naše srdce stvrdlo, zatvrdlo a, a teda budeme sa zaoberať tým, ako dbať na svoje srdce. Napríklad, uh, Ježiš hovorí, že viera je zo srdca. Hovorí, ak uh, v srdci uveríš a ustami vyznáš, budeš to mať. Ak v srdci uveríš. Hej. Nehovorí, ak v hlave uveríš. Hovorí, ak v srdci nebudeš pochybovať. Hovorí napríklad o tom, že... E, dobre, napríklad to, čo sme povedali. Hej? Zjavenie Božieho slova je v srdci človeka. Čo ty myslím? Hej? Zoberte si e, príklad, poviem. Mnohí z nás sme dobre vyučení podľa Božieho slova, e, že napríklad Boh chce uzdraviť každého, zo všetkého, že Božia volá, že Ježiš niesol na, všetky nemoci na kríži, e, vyučujeme na to tému a mnohokrát potom príde situácia, že sa máš modliť za niekoho a ty si vyučený, že ty môžeš klasť ruky na nemocných, uzdravať menej a potom zrazu prídeš na to, že áno, mentálne síce súhlasíš s tou doktrínou, ale v reálnom živote proste zrazu príde strach, príde neistota, lebo nebola to viera v srdca, ale bol to mentálny súhlas. A mnohokrát nevie dozrieť viera v srdci človeka a mnohokrát ľudia si myslia, že majú vieru, ale majú mentálny súhlas. Súhlasia napríklad vo svojom srdci, poď sa, to je podobné, ako mnohí ľudia chodia do kostola a oni súhlasia, že Boh je. Oni sú ateisti, oni nebudú sa hádať s tebou, že Boh nie je napríklad. Uh, mnohí kresťania napríklad primajú doktríny, ktoré sa kažú vyučovania v zbore, hej. Ale čo je kľúčové, čo je dôležité, aby sila Svätého Ducha, aby Slovo Bože sa dotklo srdca človeka a vtedy vznikne viera a vtedy je do človeka vsadená schopnosť činiť pokanie, keď sa zmení jeho srdce. Proste srdce človeka musí byť dotknuté. Hej. Čo to znamená pre nás? Hej. Napríklad toto je, poviem, s tým pokaním napríklad. Ľudia si myslia, že pokánie čo je pokanie, metanoja po grecky, povedia ľudia zmena myslenia. Hej. Že človek začne myslieť, že začne meniť svetonázor podľa písma. Hej. Začne dávať svoje myšlienky do súladu s Bohom. E, mnohí ľudia dávajú svoje myšlienky do súladu s Bohom, ale nemajú silu žiť Boží život. Prečo? Lebo dávajú len myšlienky, ale je potrebné, aby bolo dotknuté srdce človeka. Potom, e, mnohí ľudia napríklad... E, sú aj uh, citovo dotknutí, hej? Uh, alebo takto poviem, nielen myšlienky, ale niekto povie, že ale šup v grečtine pokane znamená obratenie sa. To znamená, že človek nielenže zmení myslenie, ale že aj zmení svoj životný štýl, životný spôsob na základe tej premeny myslenia. Ale stále hovorím, že nestačí, aby bolo dotknuté. Preto Ježiš hovorí, že milovať budeš Boha z celého srdca, z celej duše, z celej mysle, že to nie sú rovnaké veci. To by stačilo povedať, že zo srdca. Ale on hovorí z celej duše, to znamená, že sú v tom pocity zahrnuté, z celej mysle, je v tom myslenie zahrnuté, ale hovorí v prvom rade z celého srdca. Písmo hovorí, že s nerozpolteným srdcom slúžiť pánovi. Hej, uh, a to sa dá len vtedy, keď Boh sa dotne srdca človeka. Jedno pozbudenie k tejto téme. Uh, teraz sme chodili na tie ulice, a ja chcem povedať povzbudenie pre vás, ktorí chodíte, ktorí kažete nie nielen na uliciach, v parkoch, ale v každodennom živote vydávame svedstvo pánovi, kažem evanelium. Uh, aspoň my čo sme učeníci však, uh, lebo to učeníci robia, lebo nasledujú svojho majstra. A uh, chcem povedať jednu vec, že predstav si, že aké je dôležité poznanie, že napríklad to, že písmo hovorí, že evanelium je mocou Božou, ktoré je na spasenie. Alebo hovorí, že Slovo Božie je živé a mocné, prenikajúce až do duše a ducha, hej, do rozdelenia duše a ducha, prenika až do klbu špiku kosti a posudzuje hnutia a zmyšľania srdca a zrazu, keď príde do života človeka Božie Slovo, je všetko, čo robí, odkryté pred Bohom aj pred ním samotným, hej, v Božej slave, v Božej prítomnosti, že toto Božie Slovo urobí. Alebo hovorí... Izaija, že Božie slovo sa nevráti späť na prázdno, ale vykoná to, na čo ho Boh poslal. To neznamená, že každému, komu kážeš, sa obráti. Ale vždy, keď kážeš slovo, vždy, keď kážeš evangelium, vždy vykoná to, na čo ho Boh poslal. Čo to teda znamená? Ezechielovi hovorí, že aj tí ľudia, keď sa neobrátia, ale budú vedieť, že Boží človek s nimi hovoril, lebo Duch Svety vydáva svedectvo pravde, ako zvykujeme povedať, hlbina sa ozve hlbine. Duch Svety vydáva svedectvo a to je to, že dotyk Svetého Ducha, dotyk Svetého Ducha, povedz Svetý Duch, Božia prítomnosť a Slovo Božia alebo Evangelium, táto kombinácia spôsobí to, že sa to dotkne srdca človeka skúsim to ináč povedať, aby som ešte lepšie zvýraznil. Že ľudia si myslia, že stretnú jeho vistu, svetka a že ho musia presvedčiť a vyložiť mu všetky doktríny, v čom sa jeho milí odkláňať od Božieho slova. Že stretnú katolíka, teraz mu musia ukázať proste, že marianský kult, toto, toto, že koľko vecí je v rozpore s Božím slovom. A niekedy to má zmysel, ale ja chcem povedať, my nevieme argumentačne človeka presvedčiť, ani nemáme, lebo to je vždy argument proti argumentu, vojna argumentov, a raz začneš s niekým bojovať, cez boj ho nezískaš. Čo je potrebné, aby sa duch svetý dotkol človeka? Aby jeho srdce... boli sa, logické argumenty, logické argumenty. Začneš hovoriť proti evolúcii. A sú logické argumenty. Sú skvelé knihy, ktoré, ktoré ukážu, že, že, že evolučná Darwinová teória proste je fakt len teória jedna z mnohých a proste stojí na vratkých nohách, hej? Je to teória, je to hypotéza, stojí na vratkých nohách, bodka. Sú, sú, mnohé argumenty proti tomu, ale teraz, vieš, s jehovistom by si musel naštudovať jehovistické doktríny, s katolikom, celý katolický katechizmus, potom musíš si naštudovať, vieš, koľko je blúdov na svete, ktorý by si musel naštudovať. No, aby si nestratil život štúdiom hlúposti, hneď ti poviem, že stačí vedieť a poznať mocné Božie evangelium, lebo ešte raz, argumentačná vojna nikoho nezíska. Ale teraz ma počúvaj dobre. Keď človeku hovoríš základné evanelium, že Boh tak miloval svet, že dal svojho jediného syna, že napriek tvojim hriechom nemusíš ísť do pekla, lebo Ježiš sa stal obeťou, jeho krv bola preliatá, Ježiš bol skriesený. To Biblia hovorí, že bláznovstvo kazania evanelia, bláznovstvo je Božou mudrosťou a silou, aby ľudia boli spasení. Ale čo? Evangelium není tak intelektuálne, že teraz oh, otvoria oči a povedia, fú, zrazu mi to všetko dáva zmysel. Je to, pre prirodzeného človeka je to bláznostvo, že ty budeš dospelý človek, dospelému mu hovoriť, že Ježiš ťa miluje. On zomrel na kríži za teba. Proste, vieš, a diabol to využíva, ti chce povedať, že to je trošku trápne, hej, že ty ideš takto na ľudí, ale nie, ty práve sa musíš posilniť v tom, že Evangelium je mocou Božou, že Svetý Duch, keď ty hovoríš Evangelium, vydáva človeku v svedectvo, hlbina sa ozýva, hlbina hovorí, toto je pravda. A čo chcem povedať, evanelium a kázané slovo Božie dotýka sa srdca človeka. Srdca človeka. Je dôležité, aby srdce človeka bolo dotknuté, čiže nie je to vojna argumentov, nie je to, že aký si rečník, ako to vieš povedať. Je dôležité, že poznáš evanelium, že Boží Syn žije v tebe, že Svetý Duch koná cesto aj keď ty to hovoríš. A není to na tom, ako ty si namodlený, ako ty si napostený, v akej si kondícii. Je to len o tom, či sa odvážiš, či máš toľko súcitu, či máš toľko lutosti s ľuďmi, či máš toľko odvahy. A preto prišiel Svetý Duch, aby si mal toľko lutosti, toľko súcitu a toľko odvahy, aby si otvoril ústa a povedal toto posolstvo. A toto posolstvo evanelia, vie sa dotknúť tak srdca človeka, že, že člo, srdce človeka zrazu vyjde z temnoty, duch vzkriesenia sa ho dotkne, ožije a kamenné srdce sa zmení na srdce mesité. Ďakujem pánovi. To chcem ukázať rozdiel len medzi intelektuálskou vierou alebo súhlasom mentálnym. Človek môže, mnohí ľudia chodia do kostola, oni súhlasia. Áno, Boh existuje. Áno, Ježiš bol historickou postavou. Áno, Ježiš bol syn Boží. A áno, zomrel za nás, Áno, vstal z mŕtvych. A to je všetko. Aj chodí do kostola, ale vidíš, že nie je tam sila, ktorá by vytrhla toho človeka zo smrti a preniesla do života, lebo je to len mentálny súhlas. A človek sa len vtedy môže obrátiť, keď sa ho dotkne Duch Svety. A preto ty ako syn Boží, ako dcera Boží, ako znovuzrodený človek, si, si jeden poklad, úplne vážne, ktorý je na tejto zemi, lebo ten najväčší poklad, ktorý je na tejto zemi, Svetý Duch žije v tebe. A len Svetý Duch vie ľudí usvedčiť z riechu, že neveria v Krista. Len svätý Duch vie zjaviť Krista. To znamená zjaviť, vidíš, to je zjavené poznanie, že človek zrazu, zrazu mu to dopne. Zrazu ho to chytí za srdce. Zrazu sa v ňom spustia procesy, že začne hľadať Boha. Človek, ktorý bol ateista, alebo mu stačilo náboženstvo chodiť do kostola, zrazu sa v ňom spustia procesy, uvedomí si, že je tu viac. Dostane hlad, smet po Bohu. Dostane túžbu byť vysporiadaný s Bohom, mať odpustené hriechy. Zrazu ho náboženstvo nenasycuje, zrazu pochopí, že je tu niečo viac. Nie, nie že pochopí, lebo to je zasa v mysli. Uvedomí si. To je, to je lepšie lebo je to dotyk srdca. Poď sa, ty si človek, ktorý sa vie dotknúť srdca človeka, respektíve duch svety, ktorý žije v tebe. Hej. Dobre, to len, aby som ukázal tie rozdiely. A to ešte stále nie sme v centre toho, čo chcem povedať. Prečo je srdce dôležité? Alebo poďme povedať, keď sme sa znovu zrodili, Biblia hovorí, že ten dotyk Boží spôsobil, že nie len, že náš duch sa znovu zrodil, lebo duch je náš duch, hej, to rozumieme, ale naše srdce prestalo byť kamenné, tvrdé a stalo sa mesité. Čo to znamená? Nie, že si nejaký mekýš teraz, hej, mlandravý, neznamená to, že nevieš stať za pravdou, lebo zároveň Svetý Duch to urobil, ako zvykujem povedať, že sme ľudia, ľudia mekého srdca, ale tvrdého čela. Lebo Ezechielovi hovorí pán, že urobím tvoje čelo tvrdšie ako kameň. Že áno, ich čelo je tvrdé, ku ktorým ťa posielam, sú tvrdí ľudia, národ, ale urobím tvoje čelo tvrdším, než sú oni. Proste urobím tvoje čelo tvrdým, ako kremeň, pôjdeš, proste, takže my nie sme nejakí mekyši, ale rozdiel má tvrdé čelo, hej, Uh, a je uh, rozdiel pri tom všetkom mať meké srdce. A jednu vec, jednu vec, čo chcem povedať, jednu stratégiu diablovu dnes poukázať. Uh, diabol urobí všetko preto, aby tvoje srdce zatvrdlo. Aby znova sa stalo kameným, nemestým. Aké srdce mesité? Srdce formovateľné. Hej? Uh, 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 pozri sa, keď, keď kázal, keď kázal uh, uh, Peter na letnice, Čítame, že, že, že dotklo sa to ich srdca, bodlo ich to v srdci a činili pokánie. Dotklo sa to ich srdca, to slovo. Potom Štefan, keď kázal, dotklo sa to ich srdca a kameňovali ho. Ale čo chcem povedať? Štefan tým ľuďom, ktorí ho kameňovali, povedal, že vy ste ľudia tvrdéšie. Vy ste ľudia neobrezaného srdca. Vy ste ľudia tvrdého srdca. tvrdejšie, Vaše srdce je zatvrdené a, a potom ho aj kameňovali. A aké to je tvrdé srdce? ktoré nechce vidieť, ktoré vidí a nechce vidieť. Počuje a nechce počuť. V tom podobenstve, čo sme spomínali o Štoráke Podežiš, hovorí, že majú oči, pozerajú tými očami, ale nevidia. Dokonca prižmúrili, aby nevideli. To je zaujímavé však. Že majú tučné srdce. Z Mandravelovým srdce majú tučné srdce, ktoré nie je schopné proste... Uh, vidíš srdce, srdce. Stále to je o srdci človeka. V srdci človeka je schopnosť meniť život. Hej. A slovo Bože chce sa zakonať v našom srdci a chce v našom srdci pracovať. Preto, preto je potrebné naozaj dbať na svoje srdce, pracovať so svojím srdcom, mať ho v dobrom stave, v dobrej kondícii. Takže poďme si k tomuto, pozrieť niekoľko veršov, prečítať. Poďme do listu Židom. Ako? Tretia kapitola, hej. Od 12. verša. Hľadte, bratia, aby nikto z vás nemal zlé a neveriace, iné preklady hovoria zlé a neverné srdce a neodpadlo od živého Boha, ale napomínajte sa, alebo pozbudzujte hovorí, povzbudzujte sa navzájom deň čo deň, dokiaľ sa hovorí, aby dnes nikoho z vás nezatvrdilo mamenie hriechu. A potom, 15. verš, ako sa hovorí, dnes, ak počujete jeho hlas, znovu, nezatvrdzujte si srdcia ako pri onom roztrpčení. Hej. Ešte raz, záleží na stave tvojho srdca. Ty vieš spôsobiť, že, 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 že tvoje srdce sa zatvrdí. Vrátim sa k tým textom, keď nepripomente mi, ale teraz nás to berie znova Svetý duch do podobenstva o rozsievačovi. A teraz, rozsievač vyšiel, aby rozsieval. Kazateľ rozsieva slovo Božie. Hej. Slovo Božie je semeno. Ty, keď čítaš doma Bibliu, zasieváš Slovo Božie na svoje srdce, na pôdu svojho srdca. A teraz hovorí, je niekoľko druhov pôdy. A nebudeme celé to podobenstvo rozoberať, to je úplne iné vyučovanie, kázanie, ale prvá pôda, ktorá neprinesla úrodu vôbec, hej, hovorí, že to je tá, ktorý sú okraj. Uh, uh, poľa, po ktorom šlapu ľudia a hovorí, že to je úplne tvrdá, ubytá pôda, lebo to je okraj. Ľudia ta teda ďal chodia, šlapú to, je to ubytá, tvrdá pôda, takže aj keď semeno tam padne, tak prídu vtáci, ktorí sú symbolom démonov okolností a vyzobú to, všetko to vyzobú, lebo to semienko ani nevie zapustiť koreň, nevie sa zakoreniť v tej zemi, lebo zem je povedz tvrdá, tvrdá, ubytá. Hovoríme o kamenom srdci, hovoríme o tvrdom srdci. Aby tvoje srdce nebolo tvrdé, Daj si pozor, počúvaj ma dobre. Ako ide človek životom, je udupaný, je udupaný, Udupu ho, pošlapu ho. Z jediného dôvodu. Ľudia zlí ťa pošliapú. Aj dobrí ľudia ťa pošliapú. Ty sa pošliapeš niekedy. Uh, okolnosti ťa pošliapú. Uh, a teraz všetky tie negatívne veci, o ktorých sme aj hovorili. Neodpustenie, horkosti, závisti, žiarlivosti. Uh, Pozri sa. Uh, ľudia zažijú odmietnutie ľudia zažijú opovrhnutie. A teraz začnú sebe budovať obranné mechanizmy. Začnú si stavať čo? Obranný múr. Aby už mi neublížili. Aby ma už na budúce neodmietli. Ja už sa nenechám zraňovať. Ja už si podržím odstup. Ja už a tak ďalej. Je veľa múrov, ktoré si môžeš postaviť. Ale vieš, je na tom smutné? Že to nie je len múr, ktorý ťa oddeluje od ľudí, od okolností, ale je to múr, ktorý zároveň chráni srdce pred Bohom. Je to proste múr, ktorý si si postavil, je to tvrdá pevnosť, tvrdý skelet, ale rozumieš, toto nie je dobré. To je, tak vzniká tá udupaná tvrdá pôda, preto ťa chcem ja dnes povzbudiť, ak sú tieto veci proste v tvojom srdci, ktoré udupávajú tvoje srdce, porieš to. Pastor, tak sa pomodli za mňa, nie? nech sa to porieši. No hej. čo hovorí prorok? Zorajte svoj úhor. Preorajte pôdu svojho srdca. Hej. Preto hovorí, že ty chráň. Proste chráň. Proste nedovol, aby tvoje srdce zahorklo. Bože, ale pastor, mi sa také veci stali. Dobre, aj mne, a tebe, aj tomu, aj hentomu. tomu. Takéto je utrpenie bratstva po celom svete. Komu neublížili? Komu sa nestali zlé veci? Ale teraz ako sme povedali minule, nie je to, že či sa ti stanú, nestanú zlé veci. My ešte nežijeme v nebi. My si myslíme, že výťazný život je, že už tu na Zemi budeme žiť ako v nebi. Pozri, uh, uh, to výťazstvo mnohokrát spočíva v tom, nie že sa ti nestanú veci, ale ako na ne zareaguješ. Niektoré veci, proste mnohé veci môžeš ty zmeniť, ktoré sú v tvojej moci. Niektoré veci nie sú v tvojej moci a ich zmeniť nevieš, ale vieš zmeniť to, ako na ne zareaguješ. Či dajme tomu, že ťa ľudia ublížili. Je v tebe horkosť, je v tebe neodpustenie, ale teraz nebudeme hovoriť ani celé vyučovanie o horkosti, o neodpustení, len pamätaj, neublížiš tým druhým ľuďom. Tvoje srdce tvrdne. A teraz, strácaš schopnosť veriť. Lebo veriť je, prepájam to, čo som hovoril na začiatku, veriť je schopnosť srdca. Mať zjavenie z Božieho slova, porozumieť Božiemu slovu, byť vedený Duchom Svetým je všetko schopnosť srdca. A keď je srdce ubité, tvrdé, tak v ňom táto schopnosť nie je. Je v ňom ubita. To, že sa tu zasieva semeno Božieho slova a mnohokrát ľudia z toho nemajú žiaden užitok, je neschopnosť tej pôdy, aby prijala to semeno. Lebo je ubita, je tvrdá. A, a, sú mnohé e, iné veci, ktoré, s ktorými sa človek musí vysporiadať. Hej? Hovorím, nejdeme to podobenstvo do, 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 hĺbky vykladať, ale napríklad potom hovorí, že, že druhé semeno, druhá pôda, jej problém bol aký? Pismaci. Že bola plitka. Že semeno nevedelo zapustiť hlboký koreň a z toho sú plitky kresťania, ktorí keď počujú slovo, povedia Amen, pastor, Amen, áno, Amen, na každé zaslúbenie. Halelúja. Uh, je to tak, beriem to, príjmam to, ideme na to prejdú dva dny, prejde týždeň a už je. Prečo? Lebo nemá koreňa v sebe. Lebo pôda jeho srdca je plítka. Ľudia, niektorí sú plítky proste. Sú povrchní. Myslím, že to nemá pre duchovný vplyv? Má to obrovský vplyv na duchovný život. Keď je človek plítky. A on je možno vo všetkom plítky, nielen v Božích veciach. Nebuď plítky človek. Nebuď povrchný človek. A hlavne, čo sa týka tvojho srdca, nebuď povrchný je to dôležité, ako dnes počuješ, čo hovoríme. Hej. So všemožnou vdelosťou chráň svoje srdce. Takže plitka pôda. Čo je to plitka pôda? Že jedným uchom, no druhým von, ako keby hrách na stenu hádzal. Hej. Nie tak má byť zasiaté do tvojho srdca, ale proste potrebuješ, aby to slovo sa zakorenilo v tebe, aby bolo prijaté, premyslené, vyznávané, aby sa stalo súčasťou tvojho života, aby sa dotklo tvojho srdca, potrebuješ s ním pracovať. Ako Mária je napísaná, že keď prijala slovo, keď Janiel hovoril, že pohybovala tým slovom vo svojom srdci. Pracovala s tým slovom vo svojom srdci. Premýšľala nad tým slovom. Zdieľaš sa s priateľmi o tom, čo Boh k tebe hovoril. Si nadšený z toho, čo Boh k tebe hovoril. Modlíš sa za tie veci. Pracuješ s tým. Niečo sa deje. Naozaj sa to zakorení. Hej? Plitka pôda. Potom je pôda, ktorá je dostatočne hlba, hlboká, není tvrdá, ale je trnistá. Trnie, Vyrastlo trnie, ale vyrastlo aj uzdravenie, vyrastol aj zbor, vyrastla aj prosperita. Proste božie veci, ktoré boli zasievané, vyrastli v tvojom živote. Začali rásť, Pozdvihli sa, začal si vidieť, ľudia sa obracajú, prosperita uh, naplňa tvoj účet, uh, uh, pokoj naplňa tvoje srdce, toto, toto a zrazu trnie a... Hej. Čo je trnie? Trnie hovorí je ustarostenosť, žiadosť, žiadosti tela, mamon. Hej. Uh, to sú veci, ktoré uh, sú trním a ktoré proste, dobre, človek zasieva, srdce prináša úrodu, ale to trnie to proste celé pozastaví ten rast. Povedz, ustarostenosť, mamon, milovanie peňazí, uh, telesné žiadosti. Ľudia si myslia, že vieš, niekto nedbá o svoje srdce, nechá aj telesné žiadosti, rôzne nečisté myšlienky, proste jeho srdce sa zašpiní. Ďalší stav srdca je čisté srdce. Biblia hovorí, že blahoslavený čistého srdca, oni Boha uvidia. A mnohí ľudia žijú úplne zašpineným srdcom. Normálne osprchujú sa, umijú sa niekoľkokrát do dňa. Niektorí sa aj zuby dokonca umijú, hej. Niekoľkokrát do dňa, myslím. a, a, a ale srdce zostáva špinavé, neporiešené. Neznamená, že si nezababreš srdce. Proste, ako ide životom, zababreš sa, hej. Proste, e, musel by sme byť v nebi, aby sa nám srdce nezababralo. Ale, či umieš svoje srdce v krvi baránkovej skrze pokánie, skrze proste, či sú tie obnovujúce procesy v tebe, to je otázka. Alebo, či to všetko je našpinené, hnie to, smrdí to, e, jedna skladka je tam, hej. Proste, to je otázka. A potom sa človek nemôže čudovať, že e, ale ja verím, pastor, ja, ja to verím. Áno, máš mentálny súhlas, ale viera nevie v človeku vzniknúť. Viera, ak ma chápeš, viera, ktorá pohne ho srdcom. Myslím že viera má pohnúť horami. Taká viera pohne horami, ktorá najprv pohla tvojim srdcom. To sa mi páči, to som v živote nepovedal. To mi zapíšte, to musím používať. Len taká viera pohne horami ktorá najprv pohľad tvojim srdcom. Vieš, my musíme byť ľuďmi srdca. Proste, čo sa týka voči Bohu, Boh aj teraz, keď hovorím, vieš, čo je zámer Svetého Ducha, aby sa dotkol tvojho srdca, aby nanovo si si zamiloval pána, aby nanovo proste si mal s pánom vzťah zo srdca, skutočný, úprimný. Ja, ja som to do poludnia prirovnal, ako keď sa človek zamiluje. Koľko ste už boli zamilovaní? Viete si spomenúť na to? He? len? No dobré, čo už? Niektorí sa nehlásia. Napríklad Marianovi vidím, že ja sa preto nehlasím, lebo ja som zamilovaný ešte stále. Nie, že som bol. <laughs> Dobre, takže počúvaj. Vieš, proste sa niečo začne diať v srdci človeka, niečo skutočné. Proste zrazu miluješ s tým človekom, trávi čas, rád ho počúvaš, rád na neho pozeráš, proste všetko sa proste začne tá priťažlivosť, srdce je otvorené voči nemu, proste, uhú. a toto, toto, prečo, lebo sa to dotkne našho srdca. To je krásne na láske, že sa to dotkne našho srdca. Amen? Jo. Ja to je to, čo napríklad stratili tie fežania, hej. Uh, hovorí im, áno, poznám tvoje skutky. Pracuješ pre pána, evangelizuješ, čítaš, proste fú, rozpoznal si zlých apoštolov, falošných, e, pracuješ, robíš, si trpezlivý, všetko na vonok, proste idú veci, len je problém, že, že už to v tom nie je srdce. U, už nie si z toho, proste, už to neenergizuje tvoje srdce, už to ťa neenergizuje v srdci, už to robíš, bo si dobrý kresťan, Bo si verný kresťan, lebo treba, lebo ale to takto nemusí byť lepšie tak, ako nejaké, ale tak nemusí byť. Ale ako sa stane, že znova pán chytí tvoje srdce? Niekedy veľa netreba, aby sa so ľudia zamilovali, stačia, že trávia viac času spolu. Nie? Niekedy trávíš s človekom viac času, alebo proste začnú sa rozprávať o hlbších veciach, intimných veciach a to začne otvárať srdce a už to začne. A toto, keď s pánom nanovo otvoríš srdce, Vylejš si srdce pred Pánom, začneš hovoriť s ním o svojom živote. Uh, on začne hovoriť k tebe. Je dotknuté tvoje srdce v božej prítomnosti. A toto dnes málo kresťanov robí, podľa mňa. Nie, že neprídu na spoločné modlitby, ale proste prídeš k Bohu a to je úžasné. Každý sme iná duša, každý máme iný vzťah s Bohom, ale maj vzťah s Bohom. Uh, maj vzťah s Bohom naozaj zo srdca úprimný, od srdca k srdcu a keď človek sa obráti k pánovi, mal by začať v sebe toto pestovať, že prichádza k Bohu, začína rozprávať s Bohom. Ja si pamätám, ak som sa začínal modliť. Ja som nemal církev, okolo mňa neboli bratia a sestry, ja som ešte žiadne knihy kresťanské neprečal, ale bol som znovu zrodený. Prišiel som k Bohu, ja neviem, ako sa mám modliť. Ja neviem, ako mám s tebou žiť, chodiť, ale som šťastný, že moje hriechy sú odpustené. To, čo som vedel, už som používal. Hej. Začal, potom som začal čítať kresťanské knihy, ktoré sa mi dostali pod ruku. Uh, Bibliu som začal čítať, takže začalo sa vo mne niečo formovať. Aj modlitba sa menila. Hej. Ale základ je, lebo keď prídeš do Božej prítomnosti, začne Duch Božího spodinov pracovať s tvojim srdcom. Hej. Uh, a to, čo som vravel prednedávnom, jedno z najväčších zjavení, ktoré som dostal počas tohto roka, jedno z najväčších zjavení podľa mňa, čo sa mňa najviac dotklo, to teraz mu bude konkurovať toto, že len tá viera pohne tvojim srdcom, uh, uh, horou, ktorá pohla tvojim srdcom. Ale uh, povedal som pre nedávnom, čo je duchovná lenivosť. Pamätáte? Ľudia si myslia, že duchovná lenivosť je, keď sebe nečítajú Bibliu. Že duchovná lenivosť je, keď sa nemodlia. Že duchovná lenivosť je, keď sa alebo malo modlia. Ale nie. Niektorí ľudia sa modlia, niektorí ľudia si čítajú Bibliu, ale si čitajú Bibliu na tej intelektuálnej rovine, že áno, už poznám slovo, a už, už aj viem, čo tam je napísané, už má to ani tak. Ale to nie je o to jasné, poď sa, ja viem, čo je tam napísané, ja o tom kážem, ja o tom viem, a, a napriek tomu si čítam, vieš prečo? Lebo ja idem s takým srdcom pred Boha, že, a to je lenivé srdce, že len číta Bibliu a len hovorí k Bohu. Ale aké je nelenivé srdce? Kedy si nie duchovne lenivý? Keď tak pristupuješ k Bohu, že tak sa modlíš, že tvoje srdce sa pozdvihuje k Bohu. Ako David hovorí, pozdvihujem svoju dušu k pánovi. Že, že modlíš sa, ale máš túžbu sa stretnúť s Bohom. Je v tebe ten hlad, ten smet, že nech Boh sa ma dotkne, nech prehovorí ku mne. Lebo ty vieš, že existuje niečo také, že utecha Svetého Ducha. A to ľudia, ktorí neprídu k Bohu a nehovoria, nevedia pochopiť, nevedia vysvetliť, čo majú z modlitby v jazykoch, ako sa ich duch posilňuje. Nevedia pochopiť, že to je utecha Svetého Ducha, ale ľudia, ktorí sa modlia, vedia, čo je to objatie Otca Nebeského. Vedia, keď Svetý Duch prehovorí, čítaš si slovo, ale zrazu to slovo prehovorí. Ono vyjde z tej Biblie, je živé, je mocné, energizuje ťa, posilňuje ťa, svetlo priniesie do tvojej temnoty. Do tej konkrétnej situácie zrazu vieš, presne to je slovo do situácie. Vieš, Boh prehovoril ku mne. A to je sila. Ale to majú ľudia, ktorí nie sú duchovne leniví, ktorí napríklad chváli, hej, Uctievame pána, chválime pána, no tak dobre, každý sa postaví, niektorí pekne aj poslušne ruky zdvihnú, e, ktorí nie, tak potom neskôr, keď pastor povie, pozdvihneme ruky, veď bratia je napísané, pozdvihujme ruky k pánovi. Ale e, e, aj ruky môžu byť pozdvihnuté. A čo hovorí Ježiš, keď cituje Prokázéša, že približuje sa mi tento ľud s týma perami, pozdvihuje ruky trasie sa, klepe sa, beha pod pomazaním, padá, čokoľvek, smeje sa v duchu, ale jeho srdce je ďaleké odo mňa. Alebo dokonca vzdialuje sa odo mňa. Vidíš, môžeš chváliť pána, môžeš ho ctiť svojimi perami a tvoje srdce môže byť vzdialené. A to je duchovný človek, alebo ten je duchovné lenivý, ktorý sa tak modlí v jazykoch, že s tým vnútorným očakávaním, s tým dobrodružstvom, že zrazu príde aj výklad. Alebo že zrazu mi Duch Svetý niečo otvorí. Alebo modlí sa v tej svetej prítomnosti, v tom očakávaní, že, že niečo sa ide diať. Proste očakáva na Boha. Je hladný, smedný, pozdvihuje svoju dušu k Bohu. A tak číta, že páne, prehovor ku mne, páne, hovor ku mne. A pracuje so svojím srdcom, posvecuje svoj život, preoráva svoju hor. Proste jedna so svojím životom. A smutné, keď kresťan zostane do bodu, že chodí na sromaždenia, to je všetko. Ďaká pánovi, že chodí na sromaždenia. Ďaká pánovi, že príde na každé sromaždenie, lebo aj takí sú, že na ob chodia. Alebo raz do mesiaca chodia, alebo raz za sa vynoria. To sú tzv. ponorkoví kresťania. Vieš, ako ponorka. Ide on, raz za časa vynorí. <laughs> ale, ale nie tak. Ale pozri, aj to je lepšie. Počúvať, aj to je lepšie ako nič. Ale si predstav, akí borci boli farizeji. My ich tak máme, že farizej jak čítali Bibliu, jak poznali Bibliu. Lepšie ako Filip, určite. Je to pravda? Není to pravda. Lebo oni mali veľa flavé, ale ty poznáš Boha. Je rozdiel vedieť veľa o Bohu a je rozdiel Boha poznať a s ním žiť. Sú ľudia, ktorí vedia všetko o celebritách určitých, poznajú celý život. Lepšie, než oni sami možno. Všetky príbehy o nich prečítali, všetky hoaxy o nich prečítali, všetko vedia o nich, ale ich nikdy nestretia, ich vôbec nepoznajú. Hm? A to je rozdiel. Niekto by mohol o tvojej manželke všetko naštudovať, vyčítať, obraz geneticky urobiť. E Auris kontrolovať, aké má čakry. Všetko proste úplne preskenovať, zistiť. Všetko... Ne, nebojte sa, ja ne som okultista. Zistiť, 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 všetko z minulosti. Proste všetko vedieť, preskenovať, všetko. Aj tak proste nikú nepoznakovú ty poznáš. Poznáš jej myslenie, poznáš jej srdce. Niekedy si nemusíte nič povedať, ste na návšteve len pozriete na seba a veľa si ju dovzdáte. Nie? Či treba sa modliť za vás? <laughs> Halleluja. Jo. Krása. Takže, vy viete, o čom hovorím. Farizej proste, jak poznali písma. Jakí to boli modlitebníci. Hej? Ale čo hovorí Ježiš? A teraz dávaj pozor. Zasa sme pri srdci. Hovorí, čistite zovňajšok mise. Misky. Ale nádoby. Ale nádoba znútra je hnusná, je zašpinená, je špinavá. Hej? Uh, urobíte navonok poriadok, lebo prichádza návšteva. Ale len ty vieš, čo je pod schodami, čo je na povale. Len ty vieš, čo je pod obrusom bielým. <laughs> ty vieš, čo je v sklade a tak ďalej. Uh. Hovorí, vy ste ako objelené hroby. Krásne. Jak hroby na všech svetých. Vyluxované, ozdobené. Wow. Ale, ale zvnútra je to humus. Proste my nerozumieme, to, to nie sú také hroby, tam boli tie hrobky v Izraeli, ako aj ideš tu na centre, tiež vidíš, niekto má tie hrobky, do ktorých sa dá vojsť. O takých hroboch hovorí. Na vonok všetko vyluxované, ale vôjdeš dnu, katastrofa. A on hovorí, že také srdce farizejov, ako nie všetci sú takí, ale boli medzi nimi mnohí, uh, a to nie je o tom, že padnú do hriechu, alebo ty sa nenecháš neľubiť náboženskými demonmi, že jo, aj ty si tak, lebo si padol do hriechu, návonok si nejaký, nie. Pozri sa, každý, ja si myslím, že návonok vyzerá lepšie, ako je v našom srdci. Hej. Ale neznamená, že sme farize, že sme pokrytci, pokiaľ s tým srdcom jednáme. Nehovorím o tvojom duchu, lebo v duchu si Kristus. Hovorím o tvojom srdci. O postojoch tvojho srdca, o veciach čo je. A, a je dobré, že človek, človeku ide o česť dobre dobré meno, si nemyslím, že človek sa máš na toľko sumplovať, že už mu je jedno. Nech, čo, je, čo je tá špina v môjom srdci, nech ja aj vidieť, veď nie som pokrytec. Pš, nech a poriadnu štiplavú nadávku dáš. Nie, nie, samozrejme, uh, ale dnes povedz, hovoríme o srdci, povedz srdce. Opospodaruješ svoje srdce, staráš sa o svoje srdce, je zašpinené, je hnusné, alebo proste treba vyčistiť, treba sa starať. Hej. A teraz hovorím, môže byť špinavé srdce, hej. hovorí o čistom srdci, o špinavom srdci. Hovorí, hovorí, sme hovorili o tvrdom, ubytom srdci. A čo s ubytým srdcom? Choď pred Boha. Vylej si svoje srdce pred ním. Pros, aby uzdravil tvoje srdce. On to vie urobiť. Ale proste sú ľudia, ktorí riešia svoje vnútro, riešia svoje srdce a sú ľudia, ktorí riešia veci len na vonok ktorý len riešia veci na povrchu, ale neriešiš koreň. Ježiš hovorí, dobrý strom bude rodiť dobré ovocie, zlý strom zlé. Hovorí, vy čistíte veci na vonok, ale on hovorí, zo srdca vychádzajú zlé veci. Ľudia na vonok chcú jednať so zlozvykmi, chcú jednať s tým, so slovami, chcú jednať, proste v srdci je problém, v srdci. A srdce sa napraví v Božej prítomnosti, keď máš s Bohom úprimný, dobrý vzťah. Uh, uh, vraciam sa do listu Židom. Hej. O, o, odskočil som trochu do podobenstva o štvorakej pôde, aby som ukázal, že napríklad je ubytá pôda, zatvrdená. Hovorím o tom, že keď sme sa znovu zrodili, naše srdce je mesité, formovateľné, meké. Povedz som človek mekého srdca. Ešte prvnež pôjdeme do listu, že ešte jednu odbočku robím. To je nie odbočka, to je slovo od pána. Teda. Uh, človek mekého srdca je mekého srdca aj voči ľuďom. Nedá sa mať meké srdce voči Bohu a tvrdé srdce voči ľuďom. Písmo hovorí, že ako môžeš povedať, že miluješ pána, ktorého nevidíš, keď nevieš milovať brata, ktorého vidíš. Je tak? Čiže hovoríme o tom, ako aby nezatvrdol naše srdce, ako si udržať meké srdce. Udrž si meké srdce voči bratom, voči sestram. Dávaj si pozor, ako jednáš s ľuďmi. Čo hovorí napríklad písmo? Že služobníkovi Božiemu sa nepatrí, aby bol príkry, nepatrí sa mu, aby sa hádal o nepodstatných veciach, aby sa naťahoval s druhými spoluslužobníkmi. Ale má byť k ľuďom aký? Je napísané v 2. Timoteovi toto, čo citujem ten verš. Prívetivý. To si robí poznámky tak 2.24. je. Uh, uh, prívetivý, povedz prívetivý. Milý, dobrosrdečný, dobrý, úctivý voči ľuďom. Oh, to sú také humanistické hodnoty. Nie, nie, to sú Božie hodnoty. Láska je taká, láska je dobrotivá. Láska je úctivá voči ľuďom. Uh, e, že, že, dokonca aj keď uh, chceš, vieš, lebo my v Božom diele aj musíme niekedy, napríklad my pastori, musíme niekedy s ľuďmi otvoriť nepríjemné veci, hej, alebo presbyteri, alebo vedúci v cirkvi a musíme riešiť konflikty medzi bratmi, musíme vstúpiť do vzťahov medzi ľudských, ale písmo hovorí, že aj keď ide na pomenutie, má byť so všetkou tichosťou, pokorou, s láskou, so sucitom, s milosrdenstvom. A to je úplne iné, ako šplechnúť pravdu niekomu do očí. Vmiesť mu pravdu do očí. Hej. E, to nie vtedy máš mysle na Ezechiela, vďaka Bohu, že pán mi dal tvrdé čelo, pôjdem za tým bratom a nenechám sa len tak odbiť proste. Keď ideš za bratom, treba myslieť, že má meké srdce. Keď s diablom jednáš, pamätaj na to, že máš tvrdé čelo. S démonmi, s okolnostiami, ale keď s bratmi jednáš, so sestrami, meké srdce. Aleluja. Čo neznamená, že si mekýš. Sladionky, sladionky mekýš. Nie. Si Boží muž. Ježiš bol aký. Proste... Uh... Boží človek je silný v duchu, asertívny, silný, smelý, odvážny, ale zároveň dobrý, dobrosrdečný, prívetivý, plný lutosti, plný milosrdenstva. Amen. Poď, taký som. Alebo taký si. Lebo Kristus žije v tebe a ty si nové stvorenie a si taký. Uh, hľadte, bratia, aby nikto z vás nemal zlé, neveriace srdce a neodpadol od živého Boha. Vidíš? Ako vznikne v človeku zlé, neverné a neveriace srdce? Tak, že odstúpi od akého vzťahu s Bohom? Od živého vzťahu s Bohom. Odstúpi od živého Boha. Už má len mŕtvého Boha. Samozrejme, nikto sa neďem modliť, že mám mŕtvého Boha. Hej. Ale čo to znamená mať živého Boha? Že hovorí k tebe že ťa pohľadí, že ťa objíme tak, že to cítiš, že, že proste jedna s tvojim životom, samozrejme v duchu hovoríme, hej, Že ja som nikdy necítil, pastor, že pán na mňa tak položil ruku. Nie o tom hovoríme však, ale, ale v duchu existuje skutočné objatie, existuje, že Boh k tebe hovorí, nie akusticky, ale v duchu, hej. Ale ľudia sa nenačahujú po tým, lebo sú duchovne leniví. Čiže kedy zatvrdne srdce? Keď človek odpadne od živého Boha. A teraz to nejde o to, že aby si bol smutný. Ja som ani odpadol, ja som taký vzťah aj nikdy nemal s pánom. Dobre, začni. Je čas začať. Amen. Proste Boh ťa čaká. Boh chce prijať každého človeka. Ježiš, sa, Ježiš zomrel za každého človeka. Otec sa nehnevá na žiadného človeka. Čaká marnotratných synov, dcery. Kto sa kedy vráti, aby ich objal. Aby im dal topánke, nové rúcho, kráľovský prsteň. Jo? Hľadáte, bratia, aby nikto z vás nemal zlé a neverné srdce a neodpadol od živého Boha. Ale pozbudzujte sa deň čo deň, dokiaľ sa hovorí dnes, aby nikoho z vás, povedz, nezatvrdilo, máme nie hriechu. Nie len to, že človek, keď hreší, no, každému sa stane, že sa hreší, hej, že padne do hriechu. Problém je, keď človek hreší, to znamená, sústavne zostáva kontinuálne v hriechu kontinuálne zostáva v riechu, e, vtedy sa zatvrdí srdce, ale čo chcem povedať, ani nemusí zostávať v riechu, stačí, že zostáva v radiačnej zóne hriechu, aby vás nezatvrdilo, čo máme nie hriechu. Hej. Človek, keď zostáva v takom, že stále zostáva pod mámením, hej, sirény ho mámia, hej. E, zvnútra, zvonka, proste Uh, nejedna s vecami, ale je taký, ako hovorí Jakub, uh, dvojtej mysle, dvojteho srdca. Hej? Uh, to je zlý stav. To neznamená, že padne do hriechu učení nepokáne. Nie, to znamená, že vie prepínať, hej? že žije dvojtý život. Že žije, a to je skutočné pokritectvo, že žije na vonok niečo, uh, v živote, niečo žije v zbore, niečo žije pred Bohom, niečo a, a je úplne a tak to nemá byť. Hovorí Jakub, tak to nemá byť, že z toho istého prameňa, z tých istých úst a dva pramene sú narazené. Hej? Z tých istých úst má aj z jedného prameňa. Aby nikoho nezatvrdilo mamenie hriechu, netreba zostávať ani pod mamením hriechu. Nie, že si padol do hriechu. Čo to znamená? Čo znamená stražiť si srdce? Stražiť si, čo ide do tvojich očí, uší, lebo do srdca, ako vchádzajú veci oči, uši, ústa. Stražiť si sociálne siete, hej. My nie sme náboženskí ľudia, že si kresťan, nevieš, čo je Facebook. Si kresťan, nevieš, čo je sociálne siete. Nie, naopak, siete, my sme rybári, my používame siete. My používame sociálne siete. My používame internet, čiže veľkú internacionálnu, globálnu sieť. Amen. My to používame, lebo sme rybármi ľudí. Ale teraz musíš strážiť pri tom svoje srdce. Hej. sa väčšinou žijeme v tej bublinke, čo nám tam vytvorí, hej, Uh, to tiež ti dáva trošku spätnú väzbu, <laughs> že v akejsi bublinke. Uh, ale, ale rozumej, že tam vybehnú nejaké veci, prichádzajú... A teraz Facebook, no to je, to je pre nás starších, hej, Facebook. Potom sú tie všelijaké TikToky, Instagramy a to už je iný brutál, hej. A proste potrebuješ chrániť svoje srdce, hej. Ako ja tiež sa niekedy rozveselujem na tých typoch tam, ale, <laughs> ale všeli, čo tam je. A teraz, keď človek nechá vplývať hej, na seba, nechá premeniať svoje myslenie rôznymi vecami, proste... No, to len chcem povedať, stačí mamenie. A nie, že človek hreší, ale sa dostane pod mamenie hriechu. Uh, asi rozumiete, čo tým hovorím. Hej? A zatvrdne srdce. Naopak, kde sa tvoje srdce znova stane mekým, formovateľným? Božej prítomnosti. Čiže kde ťa chcem povzbudiť? Do modlitby skutočnej. Nie, že sa ideš trošku pomodliť, aby si sa pomodlil, aby si nemal vyčitky svedomia. Tu sa ani nemodli tak na čo. Radšej chu niečo urobiť poriadne, to rob to a potom si zober dobrý čas na pomodlenie. Dobrý čas, kvalitný, že, že naozaj od srdca k srdcu ideš s Bohom jednať úprimne. Boh sa má k úprimnému úprimne. Amen. A vrchol, to čo chceme nespojať, dnes, ak počujete ho hlas, nezatvrdzujte si srdcia. Toto je najväčšie zatvrdenie, alebo začnem tým, toto je najväčšie požehnanie, toto je najúžasnejšia vec, že pán sa prihovorí k človeku. Tí, ktorí ste tu po prvý krát, alebo ešte nie ste znovu zrodení, nehovoríme o akustickom hlase. Keď vynimočne aj to Boh vie urobiť, že akusticky prehovorí, že dá skutočné videnie, zjavenie, skutočný sen, ale väčšinou Boh nám ukazuje veci v duchu, v srdci. Čo je v duchu? Že Boh nám prehovorí, niekto sa pýta, v myšlienkach? No je dobré, ale zase nemôže byť taký, že každú myšlienku vyhlasíš za Božiu, ale uh, v tej myšlienke zrazu je svetlo, je život. Hej? Zrazu, prosím, ty vieš vtedy, keď je to od Boha. Človek vie, že vie, to je tak hlbina sa ozve hlbine, uh, ale toto sa neudeje, keď človek neprichádza pred Boha. Počúvaj, a niektorí kresťania, ktorí tu sedíte, bratia, sestry, ste navykli žiť bez Boha. Vážne. Ďaká Bohu, že si tu, hej? Že, že Boh sa ťa dotýka. Niektorí len tak tak udržujú svoj život tým, že chodia na shromaždenie. Uh, najlepší ideál je, že máš každý deň vzťah s Bohom skrze slovo a modlitbu. A niekedy sa len krátko pozbudíš, trošku prečítaš si z Božieho slova, pomodlíš sa v jazykoch keď váš pána, odozdáš sa pánovi na začiatku dňa, ale raz za čas, poviem aspoň dvakrát, trikrát do týždňa, má taký lepší čas s Bohom. Hej? Že oddeliš väčší čas, hľadáš Boha, modlíš sa, raz za čas manželia, nech sa spolu modlia. Hej? Uh... Hm? Keď im nejde sa spolu modliť, nech sa v jazykoch aspoň modlia. Manželia potrebujete preraziť, ktorí sa nemodlite spolu a modliť sa spolu. Hej. Toto je základ, základ pre manželstvo. Sú spojené nádoby. Hej. Komunikácia v manželstve, úprimný rozhovor, modlitebný život a intimný život. Hej. Spojené nádoby. Čo to znamená? Že tie veci sa ovplyvňujú jedna druhu, tretiu. Jedna druhú, tretiu, tretia druhu, prvú a tak ďalej. Viete, že sú spojené nádoby z fyziky? Nemusím vysvetľovať. Ďakujem pánovi, že nemusím. Lebo... Dnes, keď počujete jeho hlas, nezatvrdzujte si srdcia. Kde počuješ jeho hlas? Na modlitbe. Kde počuješ jeho hlas? Keď si v slove. Kde sa ti Boh zjavuje? V slove. A nie si duchovne lenivý a pozdruješ svoje srdce a tvoje srdce je hladné potom, tuži potom. Mnoho kresťanov míňa ten najdobrodruhý... Niektorí ťa nepochopia, keď potom hovoríš, že my žijeme ten najdobrodružnejší, najkrajší život. Myslím si, že to je taká pastorská, kresťanská, kazateľská fráza. Nie, to je ten najkrajší život. A keď nevieš fakt, že toto je tak, ale je to mnohokrát preto, že srdce človeka je nedotknuté. Keď si zamilovaný, si zamilovaný, chápeš? Život je krásny vtedy. Ešte ani ty nie si istý, či si zamilovaný, ale už niektorí to začnú vidieť okolo teba hlavne tí, ktorí ťa dobre poznajú. Keď človek naozaj sa zamiluje do Ježiša, druhý to spoznajú, ešte ani si svedectvo nevydal. A už vidia, že da čo je s tebou. S týmto sa da čo stalo. Ne? Zamilovaný, zamilovaný, zamilovaný do Ježiša. Láskou horím k nemu, bez neho nechcem už nikdy žiť. No, nie som veľký spevák. Keď s ostatnými mám pospievať, dobre, ale keď sám. To bolo jedno z najväčších trápení v škole pre mňa, spievať pred tabulou, pred všetkými. A potom telesná vychova. Svoj <súdňujem> športové drievko od malička. Halleluja. Vážne. A teraz, aký bežec som. 12 minútovku som nedokázal odbehnúť, vždy som bol predposledný lebo som mal šltačku, keď som bol malý a pečeň mi to nejak, vždy ma pečeň proste išlo mi urvať, som odbehol 15 km. a... Uh, pardon, metrov. <laughs> 15 metrov. <laughs> si povie, že to by aj mne, hej. 15 metrov som odbehol a dosť, hej. A dobre, tak preháňam. Ale, ale uh, čo hovorím? Huh? Zamilovaný, zamilovaný, zamilovaný do Ježíša. Keď to začne byť také náboženské, také, že už to není, vieš, už. A to ti chcem povedať, že to si vieš získať a s tým skončím. A vynechám celú jednu časť, čo som hovoril ešte v Mikulášu, lebo úplne cítim, že je to dosť. Uh... A nejdem sa pýtať, koľko, tak uvidím, že sa nemáte chuť hlásiť, neradi to robíte, ale... Naozaj veľa ľudí podľa mňa sa zamilovalo tak, že trávili čas spolu. Hej? Len tak kamarátsky. E, potom, potom e, ak som povedal, rozprávali sa spolu o hlbokých veciach svojho života. A toto, kebyš robiť s pánom, tráviť s ním veľa času, budeš s ním chodiť všade, e, budeš s ním rozprávať, budeš vylievať srdce pred ním, e, tam sa to stane. Hej? Písmo hovorí o obnove prvej lásky. To sa takto stane. A kto není znovu zrodený, ani nechápe, čo my tu teraz hovoríme. Čo? Ani nechápe. A kto je znovu zrodený, aspoň chápe, o čom tu hovoríme. Aleluja. A taký život môže žiť. A je to vzrušujúci život. A lietáš, aleluja, si v duchu, si šťastný. Uh, niekedy si nešťastný, hej, keď si zamilovaný, lebo a tak ďalej. Ale, ale s Bohom byť nešťastný je krásne aj s Bohom si niekedy nešťastný, že sa trápiš nad sebou a tak ďalej, čo by sa nemusel, hej. Ale proste žiješ s Bohom, máš niečo skutočné, máš niečo reálne. Ťa chcem povzbudiť, že ak nepestuješ osobný skutočný vzťah s Bohom, chcem ťa nahnadiť na to, že wow, že toto je skutočný život. A tam sa začínajú veci, tam sa niečo deje s tvojim srdcom a tam, kde sa deje niečo s tvojim srdcom, tam začne skutočná viera vznikať, skutočná láska, skutočný pokoj Boží. Lebo Tie osoby, čo sú spolu a čo sa ľubia, začnú sa prenášať z jedného do druhého niečo. Nie? Manželia sa strašne ovplyvňajú spolu. Nie? Uh, hovoria niekedy, že už sa počase začnú aj podobať na seba. Neboj sa, ale... <laughs> nie, nie až tak veľmi... <laughs> Víš, to je problém sedieť vpredu, no potom... <laughs> pastor pluje na teba, keď káže a popri tom ešte, ešte aj... Ale ja nemám to rád, keď je predná rada, vieš, prázdna, tak si sa stal obeťou dnes. Nie je to krásne žiť s pánom. No predsa si, ako je dobré, že nie sme naboženskí ľudia, že môžeme trošku posrandovať na sromaždení. Keď sme boli naboženskí, tak také vážne by to všetko bolo. Nebohol by citrom povedať, bratia, už nehovorajme, už ide live budeme potom. A na boženských ľudí to pohorší. Hej. A si predstav, že ty nemusíš byť na boženský človek, že ty môžeš robiť srandy. A má to svoju mieru však. Má to svoju mieru. Fakt si myslím, že žijeme ten najkrajší život, ak sa dá žiť na zemi. Povieš, také veci ma postihli, také veci sa mi stali. A predstav si, že také veci postihli a stali sa aj ľuďom vo svete a nemajú radosť Pánovu. Nemajú Boží pokoj. Nemajú prameň lásky vo svojom vnútri. Nemajú utešiteľa. Nemajú spasiteľa. Nemajú nadprudenú múdrosť k dispozícii. Wow. Hm? A ty máš. Haleluja, Ty si šťastný človek. Blahoslavený človek. Amen. Ste šťastní, bratia a sestry? Are you happy? <laughs> Dobre, poďme sa postaviť v božej prítomnosti.